Niekoľko mesiacov, ale niekoľko rokov po liečbe sa môžeme stretnúť s tzv. Syndrómom rastúceho teratómu. To znamená, že v tele sa nachádza benigné tkanivo, ktoré môže narásť do enormných rozmerov, a to bol aj Marekov prípad. Začiatky boli ťažké, dosť ťažké. Išlo o jednu z najnáročnejších brušných operácií, aké realizujeme. Obrovský teratóm prerastal medzi životne dôležité štruktúry a vyžadoval si niekoľkodínovú precíznu prácu celého nášho tímu. Keď som zistil, že som po operácii, tak vlastne prvá otázka bola, či som kus toho. Nádor sa nám podarilo odstrániť v plnom rozsahu. Vyžadovalo si to aj odstránenie jednej obličky a časti tenkého čreva. A Marek môže byť vyliečený do konca života a my v to veríme.